jedna zo zakladajúcich osobností slovenského divadelníctva. Vždy mi hádajú menej. Herečka s pestrou škálou výrazových prostriedkov. Nemohli by ste sa aj vy trochu snažiť? Prvým, komu sa to nepáčilo, bola teta Naďa. A nehovorte mi milostivá pani, volajte ma teta Naďa. Naďa Hejná. V rozhovoroch Emila Horváta a v dvoch televíznych inscenáciách. Ale kam? Kam? Herecké legendy. Cesta domov. V nedeľu popoludní na Dvojke.